Čaute. Po 4 týždňoch konečne na rybách. Dneska prídem s rodinkou a budeme chytať celý tento rok. Budeme mať 5 udíc, postupne rozmiestnime. Budeme 3 noci, takže snáď nejaký ten sumček nás navštívi. Ďalšia vec, sa nám zvýšila hladina o 20 až 30 cm, čo je paráda. Budeme mať viac možností. A mňa teraz čaká porozmiestňovať všetok tento v úvodzovkách bordel, čo som si sem dovalil. Plus novinka, kúpili sme si karaván. Budeme mať príjemnejšie rybačky. Minule som natáčal, jak som to nesol tam dozadu. A teraz natočím tu, jak to nesiem len do tomuto kraju. Vodu mám hlbšiu, že teraz mi to tu vyhovuje. Som si to uviazal tu v bambusy. Približne keď našpanujem, by to malo byť v takej výške. Potiahnem si to takne ďalej. Tak mi to bude pasovať. Potom sa to vyšpanuje. Ahoj! Dobre, poslednú udicu dám len tak nedaleko v brehu. Dobre, nechaj tak. Takže jedna udička, druhá udička, tretia, štvrtá. Zbieraný bordel. Vykrmieme znova. Trošku. Dneska pomenej, bo mám 4 udice. Moje najobľúbenejšie miesto. Cestou na breh ešte zvyknem trošku prátať, len sa čudujem, že furt je toho v tej vode a furt koleso, kvetináče, flašky, všetko možné. Všetko možné. Koľkokrát idem dnu, toľkokrát a čo nájdem, tak minimálne plasty vyzbieram von za každým, keď idem okolo. No aha, ďalšia fľaška, pálenka, klasika, pivo. A milión ďalších vecí.
sa skrýva ďalšia fľaška. A takto je to každá cesta do vody. 30 metrov po vode a plné vedro fľašiek. Prvá noc bez slnca, ale na túto zelenú udičku bol záber taký, to som zvedavý potom, keď pôjdem pozrieť rybku, že jak bude vyzerať. Hodinka na výlete, takže vodná doba na hladinové woblery. Jedno ráno pôjdem vyskúšať túto srandu, keďže sú tu tie malé vodné sliepky na hladine. Tak možno sa nejaký ten sumec nechá zbodnúť. No ty sú mal odtiaľto nejaký záber, aspoň to tak chcelo vyzerať. Ale tráčka sa neodtrhla. Vyzerá to, že tu už asi ani nebude rybka. A keď bude, bude mŕtva. Tak ma celkom zaujíma, čo sa stalo. Ale rybka vyzerá, že je tu. A nie, že ani není. Potom planý poplach. Tak ani nejdem meniť rybky tým pádom, nechám to tak. Pleskač pracuje perfektne, dokonca sa mi to páči lepšie než karas. Furt sa motá kolo hladiny. Karas trošku poplave a tvári sa, že je mŕtvý. Keď som si myslel doteraz opak. No, toto robí celý čas. Kým nie sú veľké horúčavy, to pleskač je výborný. Ako náhle prídu 30-ky, tak nedožije sa ani do rána. No dobre, idem čakať do rána na záber. Ďalšia perlička, už dneska som jednu vyhodil. Tu mám ďalšiu. Takýto bordel sa nám tu vála, ale čo tu koleso robí? Už druhé vlastne. Ja to nechápem. A takto všade na kraji máme takýto bordel. Samá fľaška. Samé chujoviny. Všade. Poriadného, no. Ani neviem, či ho vyberiem z vody. To bude veľký. No teraz už nepôjdem. Ani kameru mám. Kde ju máš, tu som myslel? Tu je. Kde? Tu, tam. Ej do piči. Bože. Ale ani neohovil. Kde máš tú kameru? Buchta tam. Tam. Na stojanie za tebou. Nie, to je zapnutá. Keď aj do polnoci tu budeme, ale to nechodíme.
Zapínám. No, hore, hore. Tak máme tu sumca, nebude malý. Nebude malý. Bytka riadny. Tak máme tu sumca a nebude malý. Nebude malý. Bytka riadny. Rukavice tam sú na stolíku. Pozri, ak ide sem. No sem, rýchlo, rýchlo. Kľud. Tu je ešte času. Ešte len teraz začne cirkus, ak príde na kraj, uvidíš. Zatiaľ ide sem. Joj, toto daj, heď. Tú udicu zdvihni trošku. Zdvihni ju hore normálne. Ty kokot, kúkaj tam. Vyťahni to, heď. Zapal kameru, tieto? Hej, Modrú? zapnutá je, Čierna je celá. lebo ona zhasne, vieš. Pravím. Hej. Hej, sme. Sme tu dosť, takže máme. Ne, to bude veľký. Hej. Tu. Kokso. Keď máš nejaké svetlo, ešte zapni. Ja nemám svetlo. No kde tu? Tam je toto, vieš, na lavičke, to veľká Ja lampa. ho mám v ruke. Ja, to je ono. Rozprostřeme celkom plachtu. Hej, ale asi tu. Dám tam kameru? Môžeš. Idem pod tebou. Rozprostřeme celkom plachtu. Hej, ale asi tu. Dám tam kameru? Môžeš. Idem pod tebou. Ježiš, koľko tu je hávedie. Šáhne mu do gamby, ja som také ešte nerobil. Jakubko, pomôž mi s tým stojanom, lebo treba nastaviť nožky nejak inak. Lebo ho drž v ruke. No, už je na kraji. Kde je tá rukavica? Vyzerá byť bomba. Počkaj ešte, bo to skoro. To ešte... Takže taká dvojka. Dajme tomu. Dvojka. Povolíme, nech sa neurve. Jak je chytený? Kúkaj tam. Či dobre? Či len na plutvu? Povolím, že sa otrhne dajak, bo ma porazí.
To mal tak zase, aby som videl havčík, nie že šahnem do havčíka. Ale pozor, bo... Drž ma, nie že spadne. Čo je horší, čo tam stojíte? Hýbajte sem, ne? Ty kokso. Ťažko ide. Ťažko, a už ma bolia kríže. To čo za pičovina tu? To je plavák. To je plavák, keby mi chcel vypadnúť. Do vody, vieš. Len musíš ho... Silno. Ani nie, že silno, ale... Nechcem, aby sme ho vyrvali hore, vieš, po tráve. Nejak aj keď mokrá je. A toto by malo byť, hej, daj to bližšie. A treba to... A treba to oliať vodou. Vedierko. Olej. Chlapci, hľadajte mi vedierko. Páči tam na kraji ho má. Pred stoličkou. A keď ho budeš ťahať robiť, tá bokom, vieš, nie na bruchu, ale aby na boku išiel do hora. Chápeš? Hej. Neviem, Vládko. Nie ja tu. Daj, tak to vezmem robiť. No, to je ten. A išiel pod. Obliem je hodniť. Hej, to pozerám akurát, jak je. Potom ja musím sa povedať. To tu zasvieť, že jak má hák. Hej. Aj, pozor, hej. Prečo si ho buchol? Lebo zvykne zašaškovať, keď mu dáš ruku, vieš. A išiel pod. Pozor na trojhák, hej. Hej, to pozerám akurát, že jak je. Poď tu zasvieť, že jak má hák. Nie, že šahnem do háka. Aj, pozor, hej. Teraz ide, šup. Dobre. Bokom. Otoč na bok. Tak? To je on. To je on. Ale má špicaté zuby, má pichlo cez rukavice. Pozri, jak má hák len. Aha. Nie, že sa ti šmykne naspäť do vody. Nie, držím ho. Jakub. A iba jeden hák. Ale dobre sa pichol. Drž ho trošku ešte, hej. Idem ja s ním do vody sa odfotiť. Chceš rukavice? Ideš si obliecť gate? A idem v slipoch. Čak si oblečte gate, nech vyzeráš jak človek. Však veď vo To vode. daj si dole gate, na čo tam slipnúť. No. Čo? Pecer. Ja som chcela fotku. Pod hlavou a takto. Nechcem ho držať za... Hej, len sa už pozri sem. Nepozrel si sa. Čúro. Keď sa pozeráš, tak sa aj vydrž pozerať trošku, vieš. Dobre. Ešte teraz pozri hore. Teraz, 3, 2, 1. teraz Tak. Dobre, toto, akurát. Ešte pozeraj. Dobre, Pekne. môžeš ho pustiť podľa mňa spokojne. Zapni. Takže áno. Dvojmetráčik. Super, ide naspäť. Dovidenia. Pošli otca. Dobré ráno, takže mám za sebou úspešnú noc. Chytil som krásneho sumca dvojmetrového, z ktorého sa veľmi teším. A z čoho sa neteším, sú tie zábery nočné. Budem sa musieť trošku lepšie vyhrať so svetlom, lebo voľnými očami to vidno parádne a ak si obzerám zábery z kamery, tak ledva tam dačo vidno, takže sa vyhrám so osvetlením. Takže dneska už len na dve udice a rozmýšľam, či si nechám jednu tu a jednu tam, alebo si nechám tu určite, alebo si to nechám v tom rohu. To sa ešte rozhodnem, v každom prípade ešte jednu noc tu vydržím a potom nechám tomuto miestu chvíľku pokoj a presuniem sa do tamtej časti jazera okolo toho Trstia a v týchto miestach je najhlbšia voda,
Povenujem sa trošku tomu miestu, skúsim dačo aj privábiť a vyhrám sa tam. A ešte vám ukážem montáž, na ktorú som ho chytila, tak v rýchlosti naviažem ďalšiu. Takže chytil som ho na takúto montáž. Trojhák od Medketu, väčšinou používam menšie hrkálka medzi háčikmi, jednohák Wagner. Hadička na ochranu úzla si splnila svoju robotu, keď to dobre vidno na kamere, takisto je monofil. Nejakých 50 cm, 60, 70, to je v podstate jedno. Hadička ďalšia a trojobratlík. Tak. Ďalej používam 3 druhy náväzcov. Oni sú v podstate rovnaké, len sa líši vzdialenosť medzi háčikmi. Tento mám napríklad do nejakej menšej ryby, používam na vábničku. Vrchný háčik do chrbta a spodný len tak visí pri bruchu. To používam najčastejšie. Tento mám na nejakú užšiu rybu. Tento jednohák ide bližšie ku chvostu a trojhák zapichujem do prstnej plotvy. Nech sú háčiky dobre rozmiestnené. Alebo zase, keď je ryba vyššia, taktiež toto môžem dať takde do stredu chrbta a trojhák visí pod bruchom. Ryba keď pláve, tak sa naťahuje ku chvostu. A tento najdlhší jednohák ku chvostu a trojhák takisto do prstnej plutvy, keď je nejaký vyšší pleskáč alebo tak. No, nepoužívam veľmi takéto veľké ryby. Toľko. Takže začnem monofilom Black Cat Mono Leader 1 mm. Dá sa povedať, že používam len toto. Už hrubšie a tenšie ani nie. Odviniem si 1,5 m približne. Radšej viac ako menej. Trojhák Medket. Na mňa veľký, ale fungoval, tak spravím si aj jednu takú montáž. Cez očko, poistný uzlík, dotiahnem, zvyšok odstrihnem. Zapalovačom len. Či sa mi to v tomto vedre podarí, to neviem. Dobre. Je to tam. Teraz uzlík. Zo spodku cez silón a zatiahnem. Teraz nejakých 7 omotov. Dal som 9 teraz. Tak by to vyhovovalo. Naspäť cez očko. Trošku zašpanujeme. Bužírku, hadičku. Trošku nasliniť. Medket má trošku väčšie očko na háčiku, ťažko to ide dnu. Dobre, je tam, super. Takže takto. Tu je trojhák.
Ďalej malý kus hadičky. Potom vysvetlím. Vy to viete, no ale potom vysvetlím. Zatiaľ len tak. Jednoháčik. Wagner. Cezačko. Nastavím si požadovanú dĺžku. Tak u mňa najčastejšie takto. A zase 7, 8 omotov, 1, 2, 8 a cezačko naspäť von. Tu je očko menšie pre zmenu, ale ide to. A zase pritiahnem. A ďalšia hadička. Nemám, odstrihnem. Natiahnem na úzol. Tak do tej voľnej hadičky takúto hrkalku, kde je to zaujímavejšie. Niekedy funguje, niekedy nie. Kým funguje, budem to tam dávať. Hrkalku do hadičky. Pekne medzi háčiky. Tak. Ďalej je dlhšia hadička. Trojobratlík. Prevlečiem jedenkrát, dvakrát, nastavím si požadovanú dĺžku, tých 60-70 cm max. A idem raz, dva, dám 3. Mne sa to tak viac páči, niekto dáva iba dvakrát. Potom to trošku dotiahnem a vznikne mi tu toto. Takto. A teraz ďalej. Toto isto poznáte. Raz prevlečiem. Druhýkrát prevlečiem. Naslínim a utiahnem. Mám tu taký úzol. Poistný úzol musí byť aj tu. No, nemusí, ale môže byť. Ja dám jeden, furt aj druhý, prečo nie? Dám 2. Zvyšok odstrihnem. Zatavovať už nebudem. Zase hadička. No, ťažko ide teraz jak na schvál. No. Je tam. Máme zase hotový trojobratlík, ochranná úzla 50, 60, 70 cm, jednohák, ochranná gumička, hrkalka, trojhák, ochranná gumička. Takže znova to isté. Hlavná šnúra, náväzec, trhací silon, trojobratlík.
Panuj! Ťahaj! Zelená, pre Boha. Dobre. No, netreba nič doľaďovať. Od včera je to tak, ako bolo. Len miesto červenice je tam pleskač. Nepáči sa mi ten háčik, jak má. Veľmi mu ide do hora. Tu by mal byť. Tak nech ostane na tom boku. Záverečná 4 noci na rybách, jeden sumec. Raz to musí skončiť. A ďalší výlet máme do Trenčína na Vách. Dovidenia. Mám ho. Paráda. Paráda mentálne. Karasíky dnu. Zabudol som si udice doma. 300 km. Všetko pripravené a udice doma. Ešte motor sa mi pokazil, už neurobím nič. Ako tak som ho spojaznil, že ešte si aspoň bojky dá tak